Zasada pada, słonko cieśnią, a noc na bawach ladach, a co z nową pieśnią? Leży kto ma priestor, kto ma priestor, kto ma priestor? Že nepochodíš, ak nepochopíš jedno, že nič ma zosúci tu hladný. Práve sa nachádzame na prvej univerzitnej brány Univerzity Komenského v Inchebe Expo Arene. Poďme sa pozrieť, ako sa tu ľudia bavili. Fá, není ako víno, není ako káva, neočarí, neprebudí ťa. I've been looking for you, I've been looking for you. Sa narodil a žijem v uliciach, kde vládne cez deň ruch a v noci strach, o ktorom sa dočítaš aj v novinách, iba že v iných rovinách, takže pol pravdy a vôbec aktu vidíš na vlastné oči. Čo sa vám z programu páčilo alebo páči najviac? Že SRO na MC na druhu, všetko je energia. Máme byť na Kolárku, plánujeme sa zhorovať 3 baby minimálne, 3. Ja som za 5. Ty si za 5? Máme salamu, máme šunku, papriku, všetko, rožu som to vystrihneme. Nie, nič nevystriate, prosím. Stojíš tvárou denne, skôr ignoráciu dá pocítiť jemne. Tu kontakty znamenajú viac než pre Vegas herne a priateľ. Ako sa bavíte túto Beániu tento večer, ako si to užívate? Je to veľmi dobrá akcia, určite. Úplne najlepšie sa bavíme. Extrémne. A vidno, že aj bez alkoholu sa dá zabaviť. Z aké ste fakulty, katedry? Silvika, ty veľmi dobre vieš, aké sme katedry. Ale to televízia nevie. Môžu ti povedať, že žurnalisti sú naozaj žúr znalisti? Žúr znalisti, je to tak. Také prvoradé štúdium. Ivan je trápny. Aj žurujeme, aj študujeme. Není problém, ako do poriadku všetko sa spraví. Máte popri žurovaniu a party čas aj na štúdium? Máme. To je otázka. Jasné, že máme. Chceš nám k tomu niečo povedať? Na toto už iba amen, ty kokos. Amen tma. Ale každé dievča, a nemusí byť zase tak dobre oblečené, musí mať dobrú dušu. Ide o to, že keď si nájdete pekné dievča, tá krása pomíne za 10 rokov a potom máte opicu, ktorá sa k vám blíži. Ešte by ste mohli niečo odkázať svojim kamarátom do kamery, spolužiakom, ktorí neprišli a všetkým ľuďom, ktorí budú sledovať túto slovenskú televíziu? Máte Slava. Ako sa tu bavíš na tejto Beánke? Som úplne triezvy, ale aj cesto je tu úplne, že to by bolo vulgárne. Je tu vaginálne, to je spísovne, že? A ty mi chceš čo povedať? Že tu popči. A keby ste mohli zhodnotiť túto Beániu pár slovami, vyjadrite svoje pocity, čo si o tom myslíte? Jedným z alkohol prevláda tu nás, strašne asi. A ešte? A ešte raz alkohol. Alkohol! Senzitívne hyperaktivovaná. Ktorá skupina sa vám tak najviac páčila, alebo ktorý interpret? Neviem, skupina, kde boli najmä, väčšinou traja alebo dvaja. To je akože trojka alebo dvojka. To je jaká skupina? Väčšinou rumunská trojka, dva chlapi a pes. Čo ťa najviac bavilo na tejto Beánii? Nie, ženy. Kamaráti, priatelia, Ríšo, alkohol. Všetko dokopy. Ďakujeme krásne, to bol polovica, hoj! Ďakujeme pekne.